Ahojte, na veľkonočné sviatky som si pre vás pripravil výborný recept. Budú to špízy z jahňacieho stehna so zeleninou a metovou salsou. Tak a pustíme sa rovno do práce. Začneme s prípravou mesa. Meso očistíme. Tak samozrejme kúsok tuku na mese necháme. Preložíme do misky. Pokvapkáme olivovým olejom. Osolíme, okoreníme. Pridáme kôru z citrona. Ďalej k mesu prihodíme aj čerstvú bazalku. Prekrojíme. Cesnak nakrájeme na plátky. Meso premiešame, tak aby bolo rovnomerne ochutené. Zakrieme alobalom. Tak, meso máme pripravené, dáme do chladničky a necháme marinovať najlepšie cez noc. Ja už tu mám jedno meso samozrejme pripravené, namarinované. Takže pokojne môžeme pokračovať. Teraz pripravíme zeleninu a baklažán olúpeme. Nakrájeme na podobné kocky ako meso. Dáme do misky, osolíme, okoreníme. Ďalej nakrájeme papriky. Nakrájeme aj červenú cibulu na takéto lúpienky. Tak všetky suroviny máme pripravené, môžeme začať napichovať na špajle. Olej máme zohriatý, položíme špízy opekať. Tak a kým sa meso opeká, pripravíme zemiaky. Zemiaky máme umyté a nakrájané. Predsedíme. Predsedené zemiaky dáme do misky, prilejeme olivový olej, osolíme, okoreníme. Pridáme čerstvý rozmarín. A cesnak. Zemiaky teraz premiešame. Vyklopíme na plech vyslaný papierom na pečenie. Zemiaky dáme piecť na 200 stupňov a pečieme približne pol hodiny, kým budú pekne zlatohnedé. No a kým sa špízy opekajú, začneme s prípravou salsy. Na salsu potrebujeme nastruhať kyslé uhorky. Ďalej stručík cesnaku. Nasekáme červenú cibulu alebo šalotku na drobno. Striedku z chleba. Takisto nakrájeme na drobno. Do salsy ďalej pridáme čerstvú metu a čerstvú bazalku. Z mety odstraníme hrubé stonky a bylinky spoločne nasekáme tiež na drobno. Dáme do misky. Prilejeme väčšie množstvo olivového oleja, samozrejme extra panenského. Špízy budú čoskoro hotové. Pred koncom prihodíme maslo. Pokračujeme so salsou. Takže olej sme tam pridali. Osolíme, okoreníme.
Pridáme tam ešte štiplavú papričku bez semienok. Maslo sa rozpustilo. Stiahneme z ohňa, zakrieme alubalom a necháme odpočinúť. Do salsy dáme citrónovú šťavu. Poriadne premiešame. Tak, zemiaky by mali byť dopečené, poďme sa na ne pozrieť. A vyzerajú výborne. A rozvoniava celá kuchyňa. Položíme krásne opečený špis. Prelejeme vypekom. No a na záver pridáme ešte výbornú salsu. Tak a dnešný vynikajúci recept máme hotový a ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.